Počas predchádzajúceho víkendu sa v Nitre konali majstrovstvá Slovenska starších žiačok v basketbale, na ktorých sa zúčastnili 4 najlepšie celky po dlhodobej súťaži. Na turnaji sa zúčastňuje družstva z Levíc, Stará Tura, Košice a domáca Beckham Junior UKF Nitra. Každé družstvo odohralo 3 zápasy, čiže každý sa stretol s každým súperom. Výborne si počínali hráčky BKM Junior UKF Nitra, ktoré obhajili zlato z minulého roka, keďže vyhrali všetky stretnutia. Young Angels Košice zdolali 83-41, Starú Turu porazili 64-39 a nad Levicami zvíťazili 60-41. Z nitrianskeho celku sa do A-tímu All Stars dostali Rebeka Mikulášiková, Natália Martišková, Simona Bochnovičová, v B-tíme boli Tereza Sajlerová, Alexandra Hudáková a Viktória Fehérová. Najlepšou strelkyňou majstrovstiev Slovenska sa stala Nikola Kováčiková z Levíc. V konečnom poradí nasledovali za Nitrou Levice, ďalej Stará Tura a Košice. Rád by som využil túto príležitosť a pozval všetkých záujemkyne o basketbal, o túto krásnu a nádhernú hru, aby sa prihlásili v našom klube, pretože aj tento rok otvárame novú prípravku pre adeptky, ktoré sú narodené v roku 2004 a 2005. Radi vás privítame na základnej škole na Hôrke.